Oceňujem fakt, že je kamera zaostrená na mikrofón. Však si musí toto ostriť ako idiot imbecilský. X-Air, voláky. I mikrofón. Mojko. Fans máš od Nera, co? Ale však áno, Mojko, však hej. No, Mojko. Retardovaný. Sú tu fakt dobré komentáre na tom YouTube. Ale jeden ma zaujal najviac. Martin, kde si nechal svalstvo? Pod na Kraftkom do Košíc a urobím z teba korbičku, Mojko. Mojko. Hej. Crafton 19.11.2016 Mojko. To si písal po slepe? S tvrdým I. Tu si videl. Markízy? Budem tam posilovať moje činky s mojim novým kamarátom Činka 158. Ahoj. Činka. Budeme spolu pampovať moje svalstvo. Čiže na tom Craftcone bude Peta TV. Dobre, už len kvôli tomu by si tam mal ísť. Pozor, bude tam dokonca aj Citron. Citron tam bude, chápeš? Mojko. Není to všetko. Pretože ako vieme, všetci, čo tam ideme len kvôli jednému chlapcovi. Takému. A to je Činka 158, tá tam bude tiež. Čiže ľudia moji. Počkaj, čo počujem v diaľke? Mám resetnúť stránku. F5 mám stlačiť. Dobre, Mojko. F5. Ale. Chlapci, to čo tam nabehlo, že Pepe. Bude tam aj Pepe de Froke. Čiže tam príď, lebo normálne ty kokos mi búcha túto refresh. Chce to znova refresh. Dobre, Mojko. Bitches! To čo tam nabehlo? Donald Trump normálne tam príde. Čiže ľudia, toto bude tá najlepšia akcia. Najlepšia akcia, ti hovorím. Lebo tam bude Donald Trump. Pepe de Froga, Činka 158. Čiže príďte tam. Budem tam posilovať v mojom stánku, ktorý je napravo od vchodu do Craftconu. Presne tam. Takže uvidíme sa na budúce pri nejakom inom videu. Zatiaľ čaute. Ja idem posilovať moje svalstvo.